Dneska si zahrajeme SCP 1.7.3 a je to už nejaká príšera, zabila ma teraz, no. Fú. Pozor, pozor. Rýchlo utečeme. Nalakáme ju sem. Nejde. Ona sa díva na ten plagát, no. No, takže ľudia, nejak to musíme nejak vyriešiť. No, to je nejaký papier. No, ľudia. Možno bude asi ďalšie SCP. Už na ľudia, no. Takže ideme ľudia teraz dolu. Musíme zase ceste asi schody. No. Ale to bude zase tá príšera, ne? Alebo čo to je? Vidíte, jak sa pohybuje? To neviem, čo robím. Nemôžeme mrknúť. Au. Zobral som, no. Díval som sa moc dlho dozadu, no. Zas som umrel. No, teraz môžeme ísť kľudne hore a tam niekde bude asi. Ja vidím, že tam bude príšera. Ja som to videl, že tam bude to SCPčko. Ľudia, napíšte do komentu, ako to mám hovoriť. SCPčko alebo príšera. Dajte mi meno pre tohoto papieráka, alebo vyzerá papier. Starodávny, takže bežový. No, utekáme. Jde nahoru. Počkaj, ako pôjdeme dolu? No? Doriti. Prepačte, že nadávam, ale musím. To je nejaký hacker. Čakaj. No, to je nejaký hacker. Drako. Au. No teraz ako sa dostaneme dolu? Počkaj, no. Na nejaké dvere? Aj tam sú nejaké dvere. No. SCP objekt class equality.
vidí, že je mozog. Že vtedy mrkne. SCP, no. Pokiaľ chcete ďalší diel, tak dobre, no. Tak. A, no, teraz, počkaj. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechaj like, odber, napíš komentár a prosím, aby sme získali už 100 odberateľov alebo 30 odberateľov. Ďakujem a čau.